Počas kvetnej nedele dýchala v Múzeu a kultúrnom centre Južného Zemplína v Trebišove veľkonočná atmosféra. Uskutočnilo sa tu podujatie Víno a kraslice, ktoré začalo slávnostným otvorením Tokajského infocentra. To vzniklo vďaka projektu Tokaj je len jeden, podporovaného prostredníctvom programu švédsko-slovenskej spolupráce. Informačné centrum bude plniť úlohu podávania komplexných informácií o vinohradníckej oblasti Tokaj a ponúkať bude balíčky služieb, vďaka ktorým turisti lepšie spoznajú jedinečnosť zemplínskeho regiónu. Či už naozaj ten návštevník bude potrebovať informácie o cestovných spojeniach alebo o otvorení napríklad kostolov alebo pamiatok, vstupných poplatkov, či bude potrebovať nejakú lekárskú pomoc alebo bude potrebovať nejaké tlačové služby alebo kopírovanie, naozaj túto návštevník nájde tú prvú pomoc v rámci informácií do celého regiónu. Počas kvetno-nedeľného popoludnia čakala na návštevníkov exkluzívna prvá zážitková jazda po areáli parku Andrášieho Kaštieľa na vynovenom historickom traktore s vlečkou z roku 1957, ktoré múzeum uchováva vo svojej expozícii. Účastníci podujatia sa mohli inšpirovať tradičnými i modernejšími technikami zdobenia veľkonočných kraslíc a dekorácií na tvorivej dielni, v ktorej prezentovali výrobcovia svoju trpezlivú prácu už 7. rok. V tomto roku dokonca máme aj taký rekordný počet tvorcov, tých, ktorí vlastne predvádzajú jednotlivé techniky zdobenia kraslíc a výroby iných veľkonočných dekorácií. Dnes tu máme 17 týchto tvorcov. Množstvo návštevníkov prešlo dnes bránami nášho kaštieľa. Bolo ich viac ako v minulom roku, takže sme radi. Po úspešnej minuloročnej spolupráci s cirkevnou strednou odbornou školou svätého Jozafáta v Trebišove sa v tento deň zrealizoval druhý ročník medzinárodnej súťaže vo veľkonočnom stolovaní, ktorej podtémou bolo Vítanie jary. Tejto súťaže sa zúčastnilo družstvo z Poľska, konkrétne zo školy z Žešova, plus 2 ukrajinské školy z Ivano-Frankovska a Lvova a samozrejme my ako domáca škola chceli sme poukázať na to, ako sa dajú tradičné prestierania, tradičná výzdoba, tradičné jedlá upraviť v modernom, súčasnom štýle. Apelovali sme na hnutie Slow Food, ktoré teda bojuje za zachovanie tradičnej kultúry, tradičných jedál, tradičných surovín. Každé družstvo pozostávalo z 2 členov, jeden súťažiaci pripravoval miešané nápoje a spoločne potom chystali slávnostnú tabuľu, na ktorej nesmeli chýbať studené tradičné regionálne jedlá. Domáci i zahraniční súťažiaci pristupovali zodpovedne k celej súťaži, čoho dôsledkom boli zaujímavo a esteticky pripravené veľkonočné tabule. Preto sa porota rozhodla udeliť 2 druhé miesta, 1 prvé miesto, ocenenie riaditeľa školy i riaditeľky Múzea kultúrneho centra Južného Zemplína. Hlasovať za najkrajšiu tabuľu mohla aj verejnosť, ktorá najviac ocenila tabuľu žiakov Hotelovej akadémie cirkevnej strednej odbornej školy svätého Jozafáta. Účastníci degustovali tokajské vínko a chutnali ponúkané veľkonočné dobroty. O veselú náladu sa postarala folklórna skupina Trebišovská Orgonina i speváčky z folklórneho súboru Železiar. Z Trebišovského Kaštieľa Martina Kužmová.